Ahojte priatelia, idem vám natočiť také krátke videá, kde vlastne vysvetlím, čomu sa venujem, ako funguje online práca a trading a čo vlastne dostanete za to, ak sa rozhodnete k nám pridať a zaregistrujete sa. Na začiatok ako prvú informáciu by som chcela povedať a zdôrazniť, nepotrebujete žiadne predchádzajúce skúsenosti, pretože idete všetko step by step, takže ak neviete absolútne, čo znamená trading, vôbec sa nemusíte toho báť, lebo ani ja som pred 2 rokmi vôbec nevedela. Čo to ten trading je? Uvediem vám úplne jednoduchý príklad, aby ste si to vedeli všetci predstaviť. Dajme tomu, že kúpite si jablko za 1 euro, ale predáte ho za 2 a zarobíte na tom 1 euro. A presne ten rozdiel je váš zisk. Len namiesto jablok obchodujete cez telefón s menami ako je zlato alebo bitcoin. Jediné, čo musíš, je sledovať, kedy je cena nízka, vtedy nakupuješ a kedy je vysoká, vtedy predávaš a rozdiel je tvoj zisk. A toto všetko robíš online len za pomoci telefónu. Že môžeš byť doma, v pyžame, alebo aj vo svojej bežnej práci, kdekoľvek, stačí ti k tomu len telefón. Podstatou celého tohto biznesu sú teda informácie, aby ste vedeli, kedy sa vám oplatí niečo nakúpiť, kedy sa oplatí predať, aby ste boli na konci dňa ziskoví. Poďme si teda povedať, čo obsahuje u nás členstvo, za čo vlastne platíte a ako celý tento vzdelávací systém funguje. Prvý produkt, ktorý vám ponúkame, sa nazýva Akadémia. Je to niečo, čo potrebujete pre váš štart, aby ste vlastne pochopili úvod a začiatok, čo je čo si potrebujete stiahnuť, čo si potrebujete prepojiť. Je tam súbor krátkych videí, kde sú vysvetlené základné pojmy, aby ste sa vlastne vedeli orientovať v celom tomto biznise. Druhý produkt, ktorý máme v cene, ten je najhlavnejší, to sú samotné návrhy signálov od našich profesionálnych traderov, ktorí majú dlhoročné skúsenosti v tejto branži. Spolupracujeme s celosvetovými kapacitami v tejto oblasti, ako je napríklad Abdallah, takže nie je vaša úloha, aby ste vy analyzovali trh, takže vôbec nemusíte sa v tom vyznať, stačí, keď kopírujete signály odborníkov a profesionálov. Ďalší produkt, ktorý od nás získate, je aplikácia, ktorá sa nazýva Tap to Trade. Je to poloautomatizovaný systém, kde vám príde obchod a vy si iba zakliknete, či obchod chcete alebo nechcete. A ďalej sa o ten obchod stala už trader, takže vy nemáte s tým žiadnu starosť. Ďalšie dva produkty, ktoré by som rada spomenula, ktoré oceníte asi až časom, pretože už sú určené pre trošku pokročilejších. Prvý je harmonický skener, ktorý analyzuje trh. A druhý náš produkt sa nazýva Scalper. Je to naša úplná novinka a je určená na scalping. To najlepšie nakoniec, to je naša komunita, naša neustála podpora. To je niečo, čo aj mne extrémne pomohlo na začiatok, že som nebola v tom stratená, pretože neustále máte niekoho, kto vám vie poradiť. Ste súčasťou všetkých našich skupín, našej komunity, takže neustále máte niekoho po ruke, kto vám so všetkým vie poradiť, takže nie ste na to absolútne sám a toto vám hlavne na tom začiatku najviac pomôže. Poďme si teda povedať, ako začať a koľko stojí registrácia. Prvý mesačný poplatok stojí 173 €. Ak vám celý tento náš vzdelávací systém vyhovuje a chcete pokračovať aj ďalší mesiac, tak ten ďalší mesiac stojí 137 €. Ešte na záver by som rada povedala, že každý na začiatok trénuje len na demo účte, takže nemusíte sa báť, že spálite svoje peniaze, pretože najprv sa to potrebujete naučiť. Každý strávi na tom demo účte potrebný čas, za ktorý sa to naučí, až potom postupne môže ísť na reálny účet. Ak si ready, napíš mi súkromne a pošlem ti link na registráciu a pustíme sa do toho.